Vo fiktívnej obci Krivé žije niekoľko rodín, ktoré pašujú všetko možné. Na druhej strane hranice je zase ukrajinská rodina, ktorá tiež cez ňu preváža to, čo by sa nemalo. A potom sú tu colníci a príslušníci hraničnej polície, ktorí sa snažia pašerákov dolapiť. To je základné rozostavenie figúrok nového komediálneho seriálu Hranica, ktorý sa dnes večer začína na televíznych obrazovkách. Aké budú úvodné ťahy, nám povie jedna z hlavných postav. Jedna z hlavných postav totiž sedí tu v štúdiu. Toto je Braňo Deák a tá hlavná postava je tam za ním, neviem, ale je to tam vidno, presne tak. To je policajt Šimon Kováč. Vítajú na štúdiu. Dobrý deň. Ahojte. Dobrý deň. Začneme najprv tou postavou. Kto si, čo si v seriáli Hranica, okrem toho, že si policajt? Tak som policajt Šimon Kováč, ktorý pracuje v Bratislave, ale stanú sa isté veci a musí odísť do obci Krivé. Za odmenu ideš na hranicu pracovať. Je to v podstate, áno, odmena, ale má to byť naozaj iba na pár dní, možno týždňov. Takže sa rozhodnem neprotestovať a odchádzam do toho. Lebo v popise tvojej postavy som čítal, že má vysokú sociálnu, čo to, inteligenciu alebo niečo také, že si veľmi spoločenský. Spoločenský som, áno, presne tak. Najmä, čo sa týka opačného pohlavia, vraj. Áno. Tak som mi píše. Teda o Šimonovi Kováčovi. Dokonca to vraj uvidíme aj dnes v prvej časti. Dnes sa vraj podarí rovno dcéra policajného prezidenta, tuším. Áno, dcera policajného prezidenta je v podstate taká moja istota. A keď nemám kam, tak idem tam. A... Je to, že to je taká kamarátka s výhodami? Či tak, tak sa áno, tomu áno, tak, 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 tak. To znamená, že no a tam sa stane, že nezostávame sami v tej posteli a prídu tam kamaráti z jednotky, no a zoberú ma priamo pred vlastne otca tejto mladej slečny. A nie je to náhodou odmena za toto, že si išiel do tej obce? Áno, toto je pochopil, ten pravý vôvod. To mi až teraz docvaklo, že kde môže byť pes zakopaný. No dobre, v tej obci Krivé, tam ti robí partnerku Simona Kolárová alias Petra, ktorá bude očividne, aspoň podľa toho popisu, ja som to naozaj nevidel, podľa toho popisu deva tvojho srdca. Ani ja som to ešte nevidel, ale videl som, si sa nára aspoň. Čítal som. Áno, zatiaľ je to tak, že je to prvá žena, no vlastne akoby na ceste do Krivého, ktorú stretnem. A nemôžem veľa prezrádzať samozrejme, ale áno, je to najkrajšia deva z tej dediny, to znamená, že je tam o ňu veľký záujem. Vedel by si prezradiť... Teraz rozmýšľam, že čo z toho vlastne môžeš povedať. No je to komediálny seriál, je to o pašerákoch a o policajtoch. Predpokladám, že vy tých pašerákov nikdy nechytíte, oni vám budú robiť zle, vy si budete navzájom robiť zle a to bude celé sa krútiť okolo tohto. V podstate áno, je tam veľa rodín, ktoré pašujú, teda nie je to len akoby je úplne že jedna rodina, ale oni tak sú tak všetci prepojení. Policajti idú po nich, môj šéf, ktorého hrá Sveto Malachovský, tak ten sa snaží dolapiť tú rodinu už veľmi dlho a samozrejme sa mu to nedarí, lebo sú veľmi prešíbaní, tí pašeráci. No a ja sa mu snažím pomôcť ich dolapiť, ale ja vidím, že to nemôže byť táto stará milá pani hlavnou šéfkou pašerákov. To znamená, že sa snažím mu to nejako vyhovoriť a je tam tak strašne veľa vecí, ktoré tam hráme naozaj. Je to tak nabité, je to veľmi zaujímavé, naozaj veľmi dobrý scenár. Prišiel od Chorvátov. Človek sa nemá šancu nudiť ani sekundu, naozaj, tam sa stále niečo deje. Keď si spomenul tých Chorvátov, to je vlastne slovenská adaptácia chorvátskej predlohy, dá sa to takto povedať? Je to presne tak. Ale na slovenské pomery to bolo treba upraviť na slovensko-ukrajinskú hranicu. Pozoruhodné je, že vraj ide tá hranica cez Záhorie. No, to je zaujímavé. Áno, je to tak, pod tými Karpatami sa to tak viac odohráva v tých lesoch. Točíme kade tade v rámci Slovenska, teda v rámci Bratislavy. Je to kúsok na Svätý Jur, potom je to kúsok, teda, ako si spomenul, na Záhorie, točíme Lozorne, Borinke, v lesoch častokrát, pretože to pašovanie prebieha presne na tých hraniciach, ktoré sú v lesoch. A tam dokonca sme točili aj úvodnú upútavku v seriáli, ktorá teda dnes sa objaví na televíznej obrazovke. A tam je sneh. No. My sme stále čakali, že budeme nakrúcať tú scénku niekedy proste v lete, alebo možno na jeseň, alebo v nejakú teplú zimu, ale stalo sa pravý opak, že tam nasnežilo a my sme tam tak veľmi sporo odetí, no a bola nám veľká zima. Vytrpeli ste si. Mm-hmm. Ale tak výsledok, hádam, stojí za to.
No ja dúfam, že hej, akože tá upútavka, tá už je vonku, to vieme, ako vyzerá. No, lebo toto vyzerá vyloženie letné, začali ste niekedy v polovici augusta, čiže to sa dalo. Veď to, že toto je leto, ja som točil letnú scénu, vlastne moju prvú scénu, kedy som vyliezol na takú strechu, ktorú som točil ako prvý môj natáčací deň v auguste. A včera som dotáčal tú scénu vlastne po x mesiacoch. Takže naozaj je to rozpätie niekoľkých mesiacov a niekoľkých dielov, niekoľko desiatok dielov, ktoré máme roztočené. Ale to vám asi bolo teplo zase v tých mundúroch v auguste, či? Nevadí, lepšie teplo sa dá zniesť, zima sa nedá zniesť. Ja len také komplikovanejšie pracovné podmienky ste mali zjavne. To si ešte nepočula, že kedy ste museli vstávať na to nakrúcanie, keď ste takto vonku nakrúcali. Tie nástupy tam boli naozaj veľmi skoré. Ja našťastie som mal nástup až na nejakú 7, ale boli tam kolegovia, ktorí tam boli, že už na pol šiestu, myslím. To umelci nemajú problém takto skoro vstávať, lebo ja by som mal. Majú veľmi, veľmi veľký problém, ale natáčanie naozaj niekedy je nekompromisné a musíme stávať aj takto veľmi skoro. Spomínul si, stále hovoríš v prítomnom čase, nakrúca sa, tak to stále ešte nie je ten seriál hotový, či ako je to myslené? No ešte nie je hotový a dúfam, že tak skoro ani hotový nebude, pretože máme naozaj natočených iba pár, no nie iba pár dielov, ale roztočených veľa dielov, ale pred sebou ešte naozaj vlastne sériu plus snáď ešte ďalšiu sériu a ak to bude úspešné, čo teda všetci veríme, že bude, lebo už sami sa na to veľmi tešíme, tak dúfam, že budeme točiť ďalšie tak sériu. Tak to presvedčíme aj my dnes večer. Pevne veríme, že to naozaj tak bude, že nový komediálny seriál Hranica si získa svojich fanúšikov nadšených. Ďakujeme za našu štúdiu. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť. Seriál. A my ideme